Mazda CX-5 pred pár mesiacmi prešla takým menším faceliftom, ale zmeny sú citeľné, k tomu sa samozrejme dostaneme. Pozrieme sa ale na Mazdu CX-5, ako funguje, pretože Mazda deklaruje, že s týmto autom je radosť jazdy a funguje najmä ako dobré rodinné autíčko, no a samozrejme zvládne aj nejaké tie výlety a jazdy po nespevnených cestách. Ja ťa vítam pri ďalšom teste, no a poďme sa pozrieť na Mazdu CX-5 pre rok 2022. Facelift pre rok 2022 priniesol fakt, že minimálne dizajnové zmeny a tie zmeny si fakt ani nemusí všimnúť. Asi tie najväčšie dizajnové zmeny sú v svetlometoch, je tu LED denné svietenie, trošku také hranatejšie, nie je okrúhle. Zmenila sa trošku aj predná maska, no a zmizli hmlové svetlomety, ktoré boli také miniatúrne. Teraz hmlové svetlomety nahradzujú full LED svetlomety, ktoré sú fakt, že dobré a jedny z najlepších. Celkovo do ponuky pribudli ďalšie 3 nové výbavy, rôzne farebné kombinácie, celkovo Mazda sa dá nakonfigurovať športovejšie, nádhernejšie a lepšie. No ale poďme sa pozrieť na to, ako sa do Mazdy CX-5 nastupuje, no a aká je pre rodinu. Dobré rodinné auto by malo mať dobrú manipuláciu s detskou sedačkou na zadných sedadlách a najmä manipuláciu s dieťaťom. Ako najväčšiu výhodu považujem, že dvere sa otvárajú skoro do 90 stupňového uhla. Samozrejme vedľa vozidla potom musí byť viacero miesta alebo viac do šírky. Celkovo tá manipulácia napriek tomu, že ten výrez je úzky, tak je dobrá. Ja kebyže mám dieťa tuto v kočíku, tak v pohode. Tu ho môžem zapnúť, posadiť do sedačky, dať mu pás, čokoľvek. Je to výborné. Nastupovala sem aj baba, ktorá mala malé babätko pred sebou v takom popruhu. Celkovo vychvaľovala, že sa jej nastupovalo aj s dieťaťom do auta veľmi dobre. No a nastupovanie pre starších ľudí alebo ľudí, ktorí majú zdravotné komplikácie, taktiež na výbornej úrovni. Povedali sme si, že nastupovanie a manipulácia s dieťaťom je vzadu veľmi dobrá. Ja už sedím vo vnútri a musím povedať, že je tu na nohy dostatok miesta, predné sedadlo je vyššie postavené, ja si bez problémov pichnem nohy pod predné sedadlo, na hlavu mám vyše 20 cm, do šírky pre dvoch cestujúcich vzadu je tu taktiež dostatok miesta a musím pochváliť aj sedadlá, ktoré sú dobré, pohodlné. Celkovo priestrannosť nie je možno najväčšia ako pri konkurencii, poviem, dajme tomu Škoda Karoq alebo Kodiaq, tam je miesta viac, ale celkovo je to tu vzdušné, je to tu príjemné. No a idem vystúpiť, nemusím ani nejako skrčiť hlavu, nič, jednoducho nastupovanie, vystupovanie zozadu je na extrémne vysokej úrovni, takže pokiaľ máte nejaké zdravotné komplikácie, utekať vyskúšať CX-5 a bude to fakt, že na dobrej úrovni. Poďme dopredu. Sedím v interiéri Mazdy CX-5 a musím povedať, že dizajnová politika Kodo, čo má byť kvázi jednoduchý, ale funkčný, agilný interiér, fakt je to na vysokej úrovni, nádherne spracované, nič tu nevrže. Je tu palubná doska potiahnutá kožou, aj dvere alebo výplne dverí potiahnuté kožou a nachádzame sa v tej lacnejšej výbave. Celkovo interiér pôsobí pekne, luxusne, priam až prémiovo, čo je cieľom Mazdy. Posed je taký vyšší, pohodlný, veľmi pohodlné sedadle, ja tu mám rozhľad, sú tu veľké spätné zrkadlá, celkovo jazda aj rozhľad, parkovanie s týmto autom, všetko veľmi príjemné. Pokiaľ sa presuniem k automatickej dvojzónovej klimatizácii, je to všetko analógové s takými potenciometrami. Ovládanie multimediálneho systému je pomocou otočného voliča, je to intuitívne, je to dobré. Nie je tu dotyková obrazovka, ale počas jazdy sa to veľmi rýchlo a veľmi dobre ovláda, že za to jeden veľký palec hore. Celkovo tá ergonomia, páka a manuálne 6-stupňové prevodovky je vysoko, celkovo sa mi to páči. Je tu trojramenný volant multifunkčný, ktorý už vyzerá síce zastaralo, ale OK, je to iba taký facelift, nie je to nejaké moderné auto.
musím vychváliť, že Mazda sa s interiérom pohrala, aj keď importér nám mohol dať vyššiu výbavu aj s koženými sedadlami, máme tu kvázi takú socku, ale budíš. No ale poďme sa pozrieť aj do batožinového priestoru, pretože rodinné auto musí mať čo? No pre Slovákov najmä veľký batožinový priestor. Poďme sa pozrieť do batožinového priestoru, je to elektricky otvárateľné veko, batožinový priestor má tesne nad 500 litrov, nie je to najviac v triede, vieme, že konkurencia, alebo nedaj Bože, Karok, Kodiaq by to úplne na papieri rozbil. Celkovo ale musím povedať, že ten interiér nie je nejako členitý, je kvázi obdĺžnikový, tu sa nachádza pod ním plnohodnotná, nie dojazdová rezerva, som si to zle pozrel. Celkovo si myslím, ale na rodinné využitie, na nejaký kočík, invalidný vozík je ten kufor vhodný. Tá nakladacia hrana nie je až taká vysoká, celkovo ukladá sa sem batožina veľmi dobre. Takže ten batožinový priestor, ešte raz poviem, aj keď nie je najväčší, ale je praktický. No a výhodou je, že sedadlá sú rozdelené na 40, 40, 20 a všetko viem sklopiť aj zozadu, nemusím chodiť dookola. Čiže Mazda uvádza, že je to rodinné auto, aj keď nemá najväčší batožinový priestor v triede, je praktický, takže určite áno. Vozidlami Mazda sa jazdí vždy dobre. Ja minulý rok s Mazdou CX-30 som absolvoval predjazdy na rally. Celkovo som skončil z 33 na 15. mieste, čo je na mestský crossover veľmi dobre. S Mazdami sa teda jazdí dobre, malo by sa s nimi jazdiť dobre. Mazda to tiež uvádza a uvádza taký slogan Drive Together, čiže jazdíme spolu. Musím povedať, že je to fakt pravda. Ja som ešte nezažil SUVčko tejto triedy, s ktorým by sa jazdilo tak dobre a s radosťou a celkovo keď si sadnem za volant a dostanem takú tú niečo pred očí, jak sa to nazýva adrenalín alebo proste tú chuť na rýchlu jazdu, tak ja sa cítim jak v nejakom ľahkom, malom hot hatchi. Aj keď je tu motor s výkonom 165 konských síl, celkovo ten podvozok je dobrý, to auto sa nenakláňa, riadenie je tuhé a najmä ten podvozok je bezpečný, pretože akékoľvek manévre aj vo vysokých rýchlostiach nad 140 km za hodinu ja s tým podvozkom a dobrým riadením dokážem všetko dobre spraviť. Rodinné auto by malo byť samozrejme aj komfortné a zostaneme stále pri podvozku a musím povedať, že Mazda je na vysokej úrovni, dobre odlučnená a dokázal by som to auto prirovnať už k prémiovému segmentu a to vážne bez srandy. Čo sa týka filtrovania nerovnosti, ten podvozok aj napriek tomu, že sa s ním veľmi dobre agilne jazdí, tak dobre hladí nerovnosti, ten podvozok je dobre odlučnený, aerodynamické odlučnenie je na dobrej úrovni, takže musím povedať, že ako rodinné auto je to auto dobre odlučnené, je pohodlné, no a jazda po nespevnených cestách a kameňoch je taktiež oproti konkurencii na vysokej úrovni a prirovnával by som to už k prémiovému segmentu. Poďme ale pod kapotu. Mazda CX-5 má v ponuke celkovo 4 agregáty, základný je benzínový atmosférický 2 liter
Skyactiv G164, ďalej máme v ponuke dva diesle, je to Skyactiv D150 a D184. Sú to všetko 2 litre, jeden má 150 koní, druhý 184. Na vrchole je 2,5 litrový benzínový štvorválec s výkonom 194 koní. Tento motor ja považujem ako najlepší pre toto auto, ale poďme sa presunúť k tomu základnému benzínovému 2 litru, pretože ten je pod kapotou v kombinácii s manuálnou 6-stupňovou prevodovkou. Musím povedať, že napriek tomu, že je to atmosférický benzínový 2 liter pod kapotou celkom veľkého SUVčka, tak ten motor má spotrebu pri kultivovanej mestskej jazde 6,5 litra. No a pokiaľ budem jazdiť fakt, že rýchlo po meste, tak spotreba bude na úrovni maximálne 8 litrov, a to aj pri diaľničnom rýchlom tempe. Pokiaľ by som jazdil po okreskách, dostanem sa na hranicu 6 litrov, no a pokiaľ budem jazdiť pri predpisovej 130, dosiahnem spotrebu 6,5 litra. Myslím si, že je to najúspornejšie SUVčko, ktoré som testoval s takýmto motorom, a napríklad ľudia, ktorí majú Kodiaq z 2.0 TSI, hovoria, že spotreba je častokrát 9 až 10 litrov, ale toto sú veci, ktoré mám z počutia, nie z testovania. Celkovo musím povedať, že ten motor je fakt, že vhodný pre toto auto, jazdí sa s ním dobre, je z toho cítiť takú robustnosť, kultivovanosť toho motoru, celkovo pohodlne sa s ním jazdí. Super. Pokiaľ by som chcel niekde zrýchlovať, robiť nejaké predbehacie manévre, ten motor treba vytočiť, ísť do otáčok s ním, samozrejme maximum je pri 6,5 000 otáčok a ten motor sa veľmi rád nechá vytačať až do absolútneho maxima. Čo sa týka manuálnej 6-stupňovej prevodovky, tam má krátke dráhy, presné dráhy, je fakt dobre zladená s tým motorom. Celkovo kombináciu motora a s tou prevodovkou nemôžem nejako kritizovať. Mazda ukázala časom, že vie robiť benzínové atmosférické motory aj s nízkou spotrebou, aj s dobrou kultivovanosťou. Čo sa týka 2,5 litra, netestoval som ho v Mazde CX-5, v tomto facelifte. Vozil som sa niekedy v roku 2018 či 2019 s 2,5 litrom a s automatom a musím povedať, že ten 2,5 liter sa do tejto Mazdy CX-5 hodí najviac, pretože ten 2,5 litrový motor už dáva taký robustnejší pocit a ako hovoria Američania, objem nenahradíš a s tým motorom sa jazdí kultivovanejšie, a čo sa týka spotreby, tá je možno niekde o nejaké to deci o pol litra vyššia, takže pokiaľ máš na to peniaze, určite by som išiel do 2,5 litrového agregátu, či je Skyactiv G194. Sme na závere testu. Čo povedať k Mazde CX-5? Mazda uvádza, že je to rodinné auto, agilné auto, vhodné na výlety. Myslím si, že CX-5 toto spĺňa a za ďalšie je to aj úsporné auto. Buď na cestách zodpovedný, správaj sa bezpečne, no a vidíme sa pri ďalších testoch. Čau, čau.